Takže čau čelia, si tam ďalšia a dnes Roblox urobí za menej než jeden týždeň nový event. Ty choď do reči disu, promiňte, ten sprostý Discord skazil ten moment, ale Roblox robí nový event za menej než jeden týždeň, ty vole, 6 dní, 10 hodín, 21 minút a 41 sekúnd. To je ten nový Roblox event, kde tam budú koľko hry, ty káčo jeden. Bude 11 dní, skoro mesiac, keď počítame ten The Hunt Mega Final. Budú tam 25 hry. Ako to oni hovoria, experiences. To do toho hovorí hry experiences. To nemá žiadny smysel. Ale normálne môžete vyhrať $1 milión. Kokos. A musíte vyjsť na top 10. A tu není žiadny spôsob, že by som tam ja do reči bol. Viete, kto tam bude? Nejaký hacker určite, tryhardi, ešte tí Discord moderátori, nejaké randomá decko samozrejme, ešte aj tí spocení ľudia samozrejme, aj tí, ktorí nemajú život, no to je jasné, a nejaký Roblox youtuber, ešte aj jeden z Roblox adminov tam možno budú, ja bol prekvapený, keď oni dali tak rýchlo. Tam budú títo ľudia, ale ja ne. Viete prečo? Lebo ja mám taký návno počítač, ktorý sa seká neustále v druhom izbe. A tak ja dám celý tento event na tento počítač, tak ja budú stále pomaly ako Reeds, lebo niektoré tie úlohy sú zbytočne ťažké. A grind je ešte ku tomu. A ešte to môže byť smetené. To ako im vedia tak rýchlo robiť tie ťažšie úlohy. Ešte aj ukazujú na svojej blog stránke, že aké Roblox hry sú tam. Rivals, naozaj. Ty vole, tá hra nemá už takú dobrú reputáciu. A to je no Roblox youtubera, to sú Kobe Blocks. Ja sú to prosto hru na čo musím. SpongeBob Tower Defense. Áno, to. Tam máš SpongeBoba, ktorý dobije aj neviem čo, nejaké medúzy alebo čo. Úplne dobre, ty vole. Basketball Legends. Kokos. Budeme ako LeBron James alebo Michael Jordan v tejto hre, ty vole. It Girl, prečo je táto hra tu na Dresden Impress? Moja sestra, že ne, Dresden Impress radšej. No Dresden Impress to bolo veľa, to je všetko, iba 4 hry, čo ti ostatné 21. Ja mám pocit, že tam bude aj táto hra, ešte aj Pet Simulator 19, milujeme gamblovanie tak moc, ty kokos. Ešte tu je aj táto hra, 3008 IKEA. Viete prečo? Lebo tu máte to ocenenie. Je tu otravný pomaranč aj hruška. Čo znamená, že oni budú na ten event ako minulý rok na ten The Hunt prvá edícia normálne. Ešte tam boli všelijaké teórie, ako tento event je sponzorovaný od MrBeast. Ich dôkaz je nejaký random tvar, ktorý bol uploadnutý od niekoho, ktorý ani nepracuje na Roblox. Čo je za dôkaz? Ešte druhý dôkaz je, že oni dajú za cenu $1 milión. To je ich jediný dôkaz, to je tupé. A ešte druhá teória je, že tento event je podľa toho jedného eventu z roku 2018 Ready Player One event. Tu je ten event na Roblox Wiki stránke. Už máš všetky tieto hry.
A ten account z roku 2018. To sú nejaké milión týchto nápovedov. To je ani neviem, čo to doričí znamená. Ale sú ešte aj také rimované. To si viac verčia než tá prvá teória. Ale ako vyzerá ten samotný event zatiaľ? Dobre, takhle vyzerá ten samotný event. Áno, musím stíšiť tú hudbu, lebo určite je to copyright hudba a nesú dostať za to porušené za autorské práva. Ale viete, ako to vyzerá, tyvole. To je ten countdown, že keď sa to začne. 6 dní, 10 hodín, 10 minút a 14 sekúnd. Čo je celkom dosť. A tu skôr prd je tu, ináč to je random má 6 uholníky, alebo čo sú to. To také divné platformy. Ešte tu stred takéto logo, ako môžete vidieť. Takhle to je zaraz z diaľky. Celkom cool, že? Že to celkom dobre z diaľky. Tu máš aj ďalší ostrov, ktorý tam tiež nič tam nemá, lebo to sa ešte ani nezačalo. Takže ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber, že zvončeku to. Takže čaute ľudia.